mi niečo pekné, Čino. Vie niekto o Analii? Prepadla sa pod zem, šéf. Do čerta. Ako je možné, že mi to spravila? Možno, že ste jej pohrozili a dostala strach. Najprv ide s policajtom z protidrogového. Potom mi urobí službičku a vyparí sa. Chápeš? Toto mi pripomína program na ochranu svedkov. Myslíte si, že Analia zaspievala? Že vyhľadala pomoc polície? Môže byť, Čino. Všetko je možné. Odkedy bola s tým prekliatým policajtom, nemôžem dobre spávať. A to tesne pred zrealizovaním mojej najdôležitejšej operácie. Na vašom mieste by som si dal pohov. Boli by ste ohrození, keby sa to prevalilo. Nie, Čino. Už sa to nedá zastaviť. Špinavé peniaze sú na ceste. A čisté budeme mať, keď bude Sara prezidentkou Angels. Budeme musieť pokračovať a zotaviť sa z tej hrôzy, hoci ma bolí srdce. Keď ju nájdeš, zabijú. Poďme! Máte to! Zmiznime rýchlo! Hotovo! Poďme! Po 4 rokoch. Si krásna princeznička moja. Jedna otočka pre ocka? Oj, bože, ty si ťažká. Ľúbim ťa. Joja, ako zomrela mama? Nikto nechce o tom hovoriť. Vieš, je to nepríjemná spomienka. Nikto o tom nechce hovoriť a ja tiež nie. Bola som aj jej opatrovateľka. Veľmi sme sa ľúbili. Bolo to kruté pre celú rodinu, keď sme o ňu prišli. Rovnako ako pre teba, malička. Tak, ja sa idem okúpať. Vo vode opatrne. Ale Joja, neboj sa. Ocko ma naučil plávať. Moja dcéra vybielila obchod s plavkami. Áno, zbožňuje vodu. Slovenské znenie vyrobilo štúdio Enter.